No, tu sú moji malí nezbeďoši. Na traktore. Ja akože rúžové ladno. Áno, také majú špeciálne lana. Matúš, aj ty ukáž. Podnaťahované. No, takto si to pozapájali všelijako. Tu je aj komín vpredu. Tu je natúšik. Kúkačke je toto až dáme. No vidím, že to máte tu špeciálne pozapájané. Tento traktorík, to je špeciálne. Že to budete mať aj doma. No, ukážeme, detko tu napracuje. No. A oni toto majú tak špeciálne pozapájané. Ukážeme aj koleso, jedno koleso. Padlomačko vydvihneme. Druhé koleso obrovské. Op. No na. Nezbeďko. Dobre, stačí zatiaľ. Traktoríkovské videjko. Na to zakývaj.